Filip, tak v prvom rade gratulácia k postupu do semifinále. Ako chutí ten víťazný gol v predĺžení? Výborne, výborne, lebo už sme si vravili, lebo s Filipom Maškom aj počas sezóny už sme boli párkrát na to predĺženie a asi 4 góly sme dostali my dvaja, takže už sme aj na seba pozerali, či tam vlastne chceme ísť. Ale vravil, že podáme gól, takže som rád, že mi to padlo a to sladko, že sa nemusíme vrácať ku nám. Tá séria bola asi extrémne ťažká, myslím, že 3 zápasy dospeli v podstate do predĺženia a do najazdov. Očakávali ste vôbec takúto ťažkú sériu s modrými krídlami? To je jedno, čo sme očakávali. Podľa mňa nikto ich nepodceňoval. Je to mladé mužstvo a sú to prospekty pre Slovanáčko. Takže ako neviem, prečo by sme to mali brať, že sú to mladí chlapci, aby sme ich mali prejsť. Takže tak, jak vravíš, bola to veľmi vyrovnaná séria a sme strašne radi, že postupujeme my. Tá cesta na východ asi bude celkom veselá a zbehne, predpokladám, rýchlo, aj keď bude možno dlhšia. No asi je, ako trošku sa oslaví to určite, ale nič hrozné, lebo tie síly, hovorím, bola to dlhá séria, takže tie síly nemáme veľa, chceme sa nabiť a pripraviť sa na ďalšieho supera. Čo vás najviac trápili modré krídla? Tak hlavne korčulujú veľa, takže keď nám nešli nohy, tak to bolo vidno, že nás prekorčulovali a oni hrali dobre systémovo a hrali to jednoducho. Proste si to čipli a išli si za tým pukom. Takže keď my sme sa im vyrovnali trošku korčuliarsky, tak to vyzeralo lepšie pre nás. Možno v tých rozhodujúcich momentoch, ako to bolo predĺženie v predĺžnom zápase na jazdy, možno rozhodli aj tie skúsenosti, ktoré predsa len boli na vašej strane? Ťažko povedať asi, hej, ale prvé predĺženie sme tu prehrali, takže skúsenosti sme, neviem, asi mali oni viac vtedy, takže to je ťažko povedať, je tu vabang a sme radi, hovorím. To už je jedno, ako to dopadlo, hlavne, že my sme postupili. Po zápase v kabine ste si povedali čo, alebo tréner mal nejaký príhovor? Nie, ani nie, proste klasicky sme si zakričali, pustili sme si našu pesničku, čo sme nechali až na postup, nie na každý víťazný zápas, takže konečne sme ju počuli po druhej dobe, takže ideme ďalej. Tešíte sa do semifinále? Samozrejme, kto by sa netešil. Máme splnený cieľ, ktorý sme si dali na začiatku sezóny a chceme ho posunúť ešte vyššie. Existuje ešte lepšia pozvánka pre divákov, ktorých Humennom až tak povedzme si na rovinu nechodí v tejto sezóne toľko, ako by ste aj vy asi chceli. Existuje lepšia pozvánka ako postup do semifinále? No, existuje lepšia pozvánka. Podľa mňa nie, ale tak to už je na ľuďoch. My robíme všetko preto, aj preto málo čo príde a tešíme sa, keď príde niekto. Keď tu bude čo najviac, budeme len šťastnejší a určite sa nám bude hrať lepšie. Ostávate sa pozrieť aj na extraligový zápas Michalovej na Slovanie alebo nie? Asi nie. Aj keď ja by som pozrel, máme tu na Michalčina, ktorý sa konečne gólovo presadil po 7 rokoch asi. Takže držíme im palce každopádne Michalovcem. Ďakujem pekne, držím palce v ďalšej sezóne. Ďakujem, majte sa.